Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. My sme s vami prišli spraviť taký krátky rozhovor. My sme sa dozvedeli, že vy ste sa zapojili do súťaže. Viete nám povedať, do akej súťaže? No, takže ja chodím na súťaže, čo sa týka silového športu. Sú to súťaže v mŕtvom ťahu, tlaku na lavičke a v drepe. Moja prvá súťaž bola na Viktoriánke, alebo opravdu, neviem, ako sa to povie. A tam som sa umiestnila ako 8. na majstrovstvá Slovenska. Potom sme išli na ďalšiu súťaž do Liptovského Jána. To bolo majstrovstvá Slovenska, tam som sa medzi ženami umiestnila ako 3. a vo svojej kategórii ako 1. A keď teraz spomínate kategóriu, tak o akej kategórii sa rozprávame? Je to kategória Masters nad 60 rokov. A môžeme sa vás teda opýtať, ak to nie je tajomstvo, že koľko máte rokov? 60 rokov. 60 rokov? Áno. A ako to teda robíte, že tak fantasticky vyzeráte? Poprvé je to v génoch. Poprvé je to určite asi v génoch. A myslím si, že je to aj tým športom, že pri tom športe sa odbúrava stres. Nezaujímam sa o svet okolo seba, ale čiste len o to cvičenie, o tú domácnosť a svet okolo mňa proste neexistuje. Neriešim otázky, ktoré sú mi neriešiteľné. A v akom veku ste sa začali venovať teda týmto športom a premýšľať nad tým, že by ste sa zúčastňovali aj súťaží? Začala som svojou premenou, to bolo v 2016. To sme išli cvičiť do určitého, ako bola výzva v určitom fitku a tam bol challenge, že schudni za 3 mesiace pod vedením trénera. Tak som sa do toho zapojila a koľko ste schudli za 3 mesiace? Vyhrala som to, mala som 86 kg a schudla som 26 kg. 26 kg za 3 mesiace? Za 3 mesiace, áno. Vlastne na objeme som schudla 26 kg. No a potom sme už, samozrejme, po tom cvičení ti koža všetko opadne, tak som poprosila trénera, čo nás trénoval, že či ma zobere pod krídlo, pod palec a že či so mnou niečo neurobí, aby tá koža nebola taká ochabnutá všetko. Tak sme tam začali trénovať, cvičiť. No a potom tréner, že či ideme na súťaž, ale to bola súťaž, prvá mala byť v Detve, to malo byť CrossFit súťaž. To bolo také silovo-kondičné cvičenie, no a kondička bola perfektná, úplne, že fajn, až na to, že 2 týždne pred súťažou som si roztrhla šľachy na ruke, takže žiadna súťaž sa nekonala. A potom bola operácia ruky, rekonvalescencia, no ale po operácii ruky som išla hneď za týždeň cvičiť, však ruka ma bolela, tak sme cvičili iné partie. No a potom vďaka trénerovi som tú ruku rozcvičila. Cvičili sme ho brutálne, ako môžem povedať, že iste, ale mal s tým tréner skúsenosti, takže tú ruku mi dal na poriadok. Bez nejakých kúpeľov, bez nejakých niečo. Ale trvalo nám to rok. Pokiaľ som tú ruku vôbec absolútne zdvihla. Po tom roku sme robili silové cvičenia, skúšali sme tie mŕtve ťahy, išli sme od 80-ky po 100-ku, 120, 140 a tak sme si len cvičili, až potom povedal toho jedného dňa, že ideš na súťaž.
Že hovorím, akože dobre, poďme, som za každú srandu. Takže toto bola tá prvá súťaž, čo sme išli na tú Viktorku do Trnavy. Tam sme to proste, odtedy sme to, takže súťažím koľko? 2 roky. 2 roky. 2 roky. Dobre, ďakujeme zatiaľ.